Milé deti, dnes sa budeme učiť o vlastných a všeobecných podstatných menách. Máme tu napísané krásne vety a ja vám ich teraz prečítam s tým, že vy budete pozorovať, ako sú tieto slová napísané. Janko a Marienka Novákovci bývali v dedinke Podhradie. Raz sa vybrali do lesa zbierať jahody. Strátili sa. Večer prišli k perníkovej chalúbke. Bývala v nej Ježibaba Dorisa. Podarilo sa im prekabátiť ju. Nakoniec sa vrátili k mamičke a ockovi. Aj ich verný pes Bodrík sa z toho tešil. My sme sa učili, že podstatné mená sú mená osôb, zvierat, vecí, vlastností a dejov. Spoločne teraz ideme všetky podstatné mená v texte vyhľadať. Môžete používať otázku kto, čo, alebo zámena ten, tá, to, tí, tie, alebo si len uvedomiť, či ide o osoby, zvieratá alebo veci. Janko je osoba. Marienka je osoba. Novákovci osoby. Dedinka, dedinke, vec. Podhradie, vec. Les, lesa, vec. Jahody, vec. Chalúbke, vec. Ježibaba, osoba. Dorisa, osoba. Mamičke, mamička, osoba. Ockovi, osoba. Pes, zviera. Bodrík, zviera. No a my sme si teda počiarkli všetky podstatné mená, ktoré sa nachádzajú v tomto texte. Podstatné mená sa teda rozdeľujú do dvoch velikánskych skupín. To sú vlastné podstatné mená a druhá skupina sú všeobecné podstatné mená. Z textu tu máte vypísané všetky vlastné podstatné mená a všetky všeobecné podstatné mená. Všimnite si, že vlastné podstatné mená konkrétne pomenúvajú, o ktorú ide osobu, zviera alebo vec. Vo všeobecných podstatných menách nevieme presne, o ktorú ide dedinu, vec, osobu alebo zviera. Určite si aj všimnete to, že vlastné podstatné mená majú na začiatku veľké písmeno. Janko, Marienka, Novákovci, Podhradie, Dorisa, Bodrík. Čiže máme tu vlastné podstatné mená osôb, zvierat, ale aj vecí. Všeobecné podstatné mená, ako som hovorila, majú na začiatku malé písmeno, dedinka, les,
jahody, ježibaba, chalúbka, ocko, mamička, pes. Podstatné mená rozdeľujeme na vlastné a všeobecné. Vlastné podstatné mená píšeme s veľkým začiatočným písmenom a všeobecné podstatné mená píšeme s malým písmenom.